počkaj, alebo dobre, no môžeš začať. No to je čaute, ja som Mr. Bunny, tu je Mr. Box. Bude v popisku videa a my ideme si zahrať challenge. A challenge v hre Rivals. Veľmi známa hra asi. A budeme hrať do 3 bodov. To bude mať prvý 3 ako hry vyhraté. Tak poďme tu na. Tak teraz sem nejdeme. Počkaj. Poď. Toto vystrihneš, hej, ale potom ti ešte ukážem, jak strieľať, lebo som ti to ešte nenaučil. Akú? Tak dáme Splash na začiatok, to je taká fajnová mapka. Dáme Splash. 3 výhry. To by som dal asi takto. Dano je veľmi dobrý. Treba dať pozor. Hlavne s revolverom je veľmi dobrý. Si sa zľakol? Oh no. Nie, zabiješ. Si tu dal oheň, čo? Nie, prosím. Zeši. Nie, oheň. Si šiel do ohňa. Nevadí. Gratulujem, prvý bod máš ty. A tieto body sú do 5. Som zabudol povedať. Nie, ja som tu hodil ku sebe granát. Nie, ty tu máš škvírku vlastne. Som sa dostal ty? Možno toto vyhrám? Yes! Mám milión bod, ja som strašne rád. Dano. Lebo ako ty si Dano. dosť dobrý, tak no. Ty si dal Rainbow na revolver. Hej, ale to, lebo nič lepšie na tom nemám. Pri sám. Pri sám. Pri sám. Ja som gay. To vystrihneš. Nie, ty skade nás spamuješ. Oheň, dobrá. Ty si nejaký dobrý? Haló, čo Však, stalo? ty si dobrý. No však ja mám. GG, ja som mal 6 HP. Ja som mal Je to 6 strašne. HP. Že by som tu išla vrátil, keď som vyhral dneska toto challenge, Čo? to uvidíte na konci videa. Že som hovoril, že by som vyhral toto challenge, ale musíte si samozrejme počkať, my vám to nepovieme hneď teraz. Pozrite si celé video a zistíte, čo sa stalo. Je to jasné? Asi tak. Tá, ako Mr. Bunny. Tak a pum. Mr. Box. Ohni. GG. Ja som nepovedal, že to ohni. Tam ako za ohňom. Match point. Vysvetli, čo znamená match point. Nevysvetlil si to ešte. No, to je pravda. No, keď niekto má 4 body, tak ide match point a to znamená, že ako rozhodujúci bod. Ako keby. To si nie. Nie, oheň, vlastne oheň. Zabudol. Oheň. Rukami? Akože, ja nie. Na oheň som zabudol. A ďalší Flare match gun. point, je to... Nie, je to 4-3, dobré. Granát. Oheň. Čekaj. Dobrá. Ešte som ťa aj varoval, že granát a oheň. Granát. Granát. Oheň. GG. Čo ma zabíja? Halo. Ja som mal 10 HP. Dobre, dobre ty. Tak, 1-0 pre mňa.
viac? No, Toto sa vystrieľa, ale mohol by som ti toto video zostriať? no. Musím Nie? sa naučiť. OK, teraz dáme station. OK, A potom vyberáš ty. OK. Ale nekempy, prosím ťa, hej. Nekempy. Choď na moje bojovať a pustím dobré klipy. Dobrý deň, kde si? Kde máte trek? Oba. Joj, som myslel, že ťa nežijem. Sorry, ale nemáš šancu, ja som mal ešte 120 či koľko. Ja. Ja som musel prebíjať. Ďalšia výhra, chlapci a dievčatá. Kamaráta. Ako minule, ešte dávnejšie, pozerali kamaráta iba dievčatá. Čo? Že kamaráta pozerali iba dievčatá. Ale kde ako na nejaké Na sociálne... YouTube. Na YouTube. A? Jakého kamaráta? Či? To Nevieš, Miša, nechceš mi Hurikán. Jaj? Joj, som to trafil tu na. Podľa mňa to trošku napínavé, že? A začína pre teba peklo to byť. Peklo takzvané. A pre teba nie? No dobré, tišie. Zakýtal si to. Si mi baví. Toto zosmiané, toto nikto neuvidí. Až na ten bod hore. Jeden bod proste, to by ja som mu dal na... Iba preto, lebo ma máš rád. Odkedy ja ťa mám rád. Tá, jasná. To si myslím. Asi. Kreatér. Diváci potvrdí. Krumpľa. Ani krumpľa nie som. Schválne, či viete, čo je krumpľa? Keď to viete, tak napíšte dole do komentárov. Len či budú povolené komentáre. Vieme ti ich povoliť, keď chceš. Ja viem, musím dať nie to určené pre deti. Áno. Ale kam? Dobre. Pod von, aby si mal klipy, ťa hovorím. Ty si na streche? Jo, ty si ma celú dobu tu videl? Nie, ja som bol hore na tom strednom stope, keď sa pozrieš tak hore. Tak ja som na tom sedel. Dobre. Celý čas. Match point. Vieš, čo znamená match point? Nie? Teraz to vyšle, mám už máme svedieť. Oni by to mali vedieť. Koľko máš? Čo? Yes! Mám dačo som získal na granát. Nehovor mi, ma ešte teraz porazíš. Nie, pravda. Kde si tu? Nie. Kámo, ty si ma jakože spamoval, taký fajný spray si mi dal na cieľ. Ešte čo mi ide, ten to mi šíba, čo to môže byť? Môžem teraz opäť. No.
vystrihnem, čo som povedal. Čo? Asi radi. Lebo toto Nie, YouTube to- zákony sú úplne, že... Dobrá, vieš čo to znamená? Áno, 2-0. Dobre, tak... Granát v ruke. Tak... OK, takže posledná hra. Ja versus ty. Dobre, Dano, vyberáš hru a postav sa do toho kruhu. Hej, sekundu. Dobre. Vyberáš hru. Ešte nevieš, či posledná. Možno ešte... No, to. ešte... No tak vyber. Dávam Bridge. Ok. To je ako dobrá mapa. Dosť. Určite neodchádzajte od obrazoviek, lebo ešte stále to môžem otočiť. Je to... Ale nemusíš. Ale môžem. A ver tomu, že to otočím. To čo je? Fuj. To je granát. Dobre. Nevadí. Asi tak. No tebe to nevadí, mne to vadí. Mne to nevadí. Aha, tak už mi to vadí. Vyspabujem ťa, OK? 49 HP. Aha. No nemyslíš fakt. Môžem dať čo povedať divákom? No. Keby ste chceli kódy, alebo vlastne, kto hráte túto hru a chceli by ste nejaké bonusy, Kľúčiky. nezabudnite dať like a odber a my vám to v ďalšom videu povieme, ako to viac. Áno. Alebo to Čiže bude jak máš šortka. ty? Bude to asi šortka. Hej, dobrá. Skaj máš 3? Nie. Do obchodu. Tak sme sa nedohodli. Dobrá. Aj to asi vystrihnem. Ale božte. Potom ukážem mamke, že aha, si hviezda. Si hviezda v Markíze. Nie, ja musím robiť. Dokeľ, to fakt. Čo, dvakrát už? Ja som myslel, že už je... Dvakrát som vyhral, to už aj nepočítam ako ja. Prečo mám granát v ruke? Nie. Ale aj granát je dobrý. Ale je match point, vieš čo to znamená? Áno, že idem rukami. A granátom. To normálne, a znamená to, že som sa snažiť, čo to znamená. To som sa snažiť. Viem, už máme. Už to zamrzol. Ťa zabijem rukami? Zabiješ mu ruku. Možno. Nie. Rukami. Gratulujem. Yes! Ok, tak. Toto je asi koniec videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, možno aj nejaký koment. A toto je čau.